Natáčam tajnú misu. Ako zabiť tú špinu. Kde je? Tam je? Tam je, však hore. Sršen. Počkej. Daj. Ale musíš ho dať. Poď sem. Poď sem. Nero, teraz rýchlo, ber babuču. Rýchlo, ber babuču. Jebni ho, rýchlo. Rýchlo, bo zálezie. Zosadu na tým. Dáme, rýchlo, to primačkni tú umelinu. Teraz, rýchlo. No. Teraz. Teraz. Nie, nefiaj. Rýchlo je na zemi, rýchlo. Rýchlo je na zemi. Niekde je na zemi, padol. No. Počkaj, ešte zabijame strašne. Aha, zase ti volá, čo to máš. Za chvíľu prídem, za chvíľu. Zabijam sa. Dobre, čau. Rýchlo, tam je niekde na zemi, však padol. Ja si ja mám pošíbiť. Prisáň ti, že padol, však som videl. Dávaj, keď takto načítam. Tam, predu. Dávaj, tou čiernou stoličkou pohľad. Jasne. Dávaj. Kúkam sa ti pod nohy, tam. Kde je? A zase je tam, kúkam. Zase tam. Je tam, či nie? Hej, Tomáš, kde je? Dávaj, rýchlo, rýchlo, tam je na tej umeliny, na to dreve. Však to rozbíjam. Rýchlo, na to drevo. Ty si jebo. Kde je? Ty kokot. Rýchlo, teraz. Jo, dávaj. Už mu jebni. Rýchlo. Utieku. Dobre. Poďme. Dávaj. Teraz, rýchlo. Jo. Ešte ho dohľad, rýchlo. Oh shit. Dobre, ticho. Nie, nerob. Už je mŕtvý. Dobre.